Ahojte, volám sa Katarína Olesová a naučím vás šiť. V dnešnom videu vám ukážem, ako si, ak ste začiatočníčky, môžete veľmi ľahko a jednoducho cvičiť šitie rovných línií. Takže ešte pred samotným šitím si pripravíte cvičnú látku. Tú cvičnú látku si pekne prežehlíte, vystrihnete si 2 kusy a zložíte k sebe. Áno, predstavte si, že zložíte lícom k lícu. Keď máte zarovnané okraje z jednej aj z druhej strany, priložíte si to pod pätku šiaceho stroja a pätku dáte dole. Keď máme pätku položenú dole na látke, tak vidím, že pätka mi smeruje presne zarovno s okrajom látky. Keď začnem šiť, tak ja na začiatku a na konci šitia, alebo na konci tej strany šitia, zapošijem. Pri zapošití použijem spätný chod šitia a bude to vyzerať asi takto. Robím niekoľko stehov, ihlu nechám zapichnutú dole v látke a teraz použijem ten spätný chod, takže idem naspäť dozadu, stále sledujem tú líniu, ihlu opäť nechám zapichnutú v látke a pokračujem opäť dopredu. Ak ste teda začiatočníčka a chcete teda sa naučiť rovnú líniu, tak si choďte radšej pomaličky. Takže naozaj pomaličky idete a sledujete ten okraj. Nepozerajte sa na ihlu, ale pozerajte sa naozaj na túto časť pätky. Tam nech smeruje váš zrak. Pri šití si teda pridržiavate obidvoma rukami látku. Neťahám k sebe, áno, lebo by som zadržiavala ten šiaci stroj, mohla by som zlomiť ihlu, ale takisto neposúvam. A zase pokračujem. Vždy, keď zastanem, tak si nechám ihlu zapichnutú v látke. Na konci šitia, tuto na konci opäť zapošiem, idem na koniec, zastanem, použijem spätný chod šitia, 2-3 stehy a zase dopredu. Zdvihnem pätku, zdvihnem ihlu, potiahnem dopredu a môžem niť odstrihnúť. Takže keď mám hotovú jednu líniu, idem cvičiť a pokračujem ďalej. Ako vidíte, šírka mojej pätky je skoro 7 mm. Keď vy si budete šiť a chcete zistiť, aká je šírka vašej pätky, ušite si takéto 2 línie a zistíte, ako máte šírku pätky. Je to zvyčajne okolo tých 6-7 mm. Niektoré pätky sú však užšie a môže to byť aj 5 mm. Teraz vám chcem ukázať, ako sa naučíte alebo ako budete cvičiť šitie nie na šírku pätky, ale šitie na 1 mm od okraja. Ja teda nedávam 1 mm od okraja, ale 1 mm od tejto línie. Ten milimeter urobím tak, že vidíte, že tá pätka tuto v strede má takúto rihu, takýto zárez. Ja keď budem šiť, tak budem očami sledovať nie ihlu, ale práve tento zárez, takto vpredu. Takto spredu ho budem sledovať a budem si sledovať taký ten milimeter, naozaj v takom oku, tak máličko, ako budete môcť, od tohto okraja. A opäť, keď pri šití na začiatku a na konci zapošijete, to znamená, že použijete spätný chod ihly alebo šiaceho stroja. A keď budete pri šití, šite opäť tak rýchlo alebo tak pomaly, ako je to pre vás vhodné a najlepšie. Ešte raz pripomeniem, že ako vodítko pri šití na šírku pätky používam teda hranu pätky a pri šití na milimeter používam tento zárez. Áno, to je môjim vodítkom.
Teraz môžete vidieť, ako mám nastavený 1 cm od tejto línie až po tento zárez. Pri šití opäť na začiatku zapošiem, teda použijem spätný chod, pokračujem dole a budem sledovať. Teraz čo budem sledovať? Ja budem mať líniu ako vodítko opätú pätku a budem si sledovať, aby presne táto šírka bola dodržená po celej dĺžke. Možno je to trošička zložitejšie a preto opäť šite tak rýchlo alebo tak pomaly, aby ste dokázali dodržať tú šírku. Pri šití, čo ešte môžete spraviť, že si môžete stále takto kontrolovať. Áno? Keď ste začiatočníčka, tak naozaj môžete si stále prikladať ten meter a kontrolovať, či stále šijete v šítke 1 cm. A takto budete v cvičení pokračovať, až kým si nebudete úplne isté s tým, že budete vidieť, ako pekne dokážete šiť tieto rovné línie. Vyskúšali ste si to? A podarilo sa vám to? Ak vám toto video pomohlo a šitie rovných línií je pre vás už teraz jednoduché, inšpirujte sa, šite ďalej a video zdieľajte.